No čo? Ideš s nami na Halloween party? Don't need permission, made my decision to test my limits. Cause it's my business, God as my witness. Don't need no hope. Ne, asi radšej ostanem doma. OK, teda. Čau. Čau. Pozrime sa, kto ide. Čau. Jo, kamarádi. Ale, ahoj. No čo, chystá sa Halloween, že čo budete? Ja budem asi toto, normálny. Ja. Ty čo? Ale vieš, čo ja budem? Diablík. Dobre. A ty čo? Vieš čo? Ja budem anielik, takže teším sa. Také nečakané, no. Bude najlepší Halloween ever. A ty? No vieš čo, vidíš na mne, že čo mám na sebe, takže je to táto krásna smrťka. Takže poďme sa bijať všetky. OK. Dobre.